keď sme rozmýšľali nad jedným väčším ekoprojektom, tak nás hneď napadli Vysoké Tatry, pretože to naše národné bohatstvo, ktoré bolo postihnuté katastrofou v roku 2004, a zháňali sme nejakú organizáciu, ktorá má podobné zmýšľanie. Nie iba miestni ľudia, ale všetci Slováci reagovali na túto katastrofu, ktorá sa stala v priebehu niekoľkých hodín, pretože všetky pekné miesta zmizli za pár sekúnd a objavili sme projekt ZASAD STROM, Make Home. Spojili sme sa s organizátormi a projekt je na svete. Naším cieľom je zasadiť čo najviac stromčekov aj v spolupráci s ľuďmi, ktorí kliknú na projekt Brother Earth. A taktiež významom tohto projektu je, že tí mladí ľudia a tá budúca generácia sa naučí, ako majú obnoviť túto prírodu. A toto naše bohatstvo, ktorým Tatry sú. Najväčším prínosom je, že prídu a zasadia tie stromy. Tým, že je ten zážitok, tak si viac potom cenia a chápu zmysel ochrany prírody. Takže to sadenie má svoj veľký, veľký zmysel. Chceme do projektu zapojiť každého človeka, nielen na Slovensku, ale vďaka Brother Earth aj na celom svete. Každý, kto dýcha kyslík, by mal raz ročne zasadiť jeden stromček. Naša vízia je zasadiť spoločne milión stromov. Ja verím, že spolu to dokážeme. Tak Tatry to nie je len čarokrásna, jedinečná, magická príroda. Tatry znamenajú pre Slovákov oveľa viac. Najväčšia prírodná katastrofa, čo sa týka posledných rokov, bola v roku 2004. Tam behom niekoľkých hodín nám vichrica zničila vyše 12 000 hektárov zeleného lesa. Dodneska sa s týmito negatívnymi dôsledkami tejto vichrice ešte vysporiadovávame. So spoločnosťou Brother máme vynikajúce vzťahy. Konkrétne, čo sa týka tohto projektu, nám pomohli pri obnove lesa. Vysadzali sme sadeničky a čo je veľmi také milé, tak to je to, že majú za sebou aj deti. Našim želaním by bolo do budúcna, keby spolupráca s firmou Brother, spolupráca so štátnymi lesmi, pokračovala aj naďalej, lebo tie výsledky už teraz sú a do budúcna môžu byť ešte lepšie. No, myslím si, že teda hlavne je dôležité to, aby sme teda podporili celoslovenský, myslím si, takýto projekt. Teda hlavne na Slovensku, čo sa týka nášho regiónu, lebo máme tu problémy, ako vidíte, s tou prírodou, niekedy to treba to ochrániť. Takže som veľmi rada vlastne, že môžem byť súčasťou tohto projektu, kto si vlastne môže povedať, že môže zachrániť naše hory prostredníctvom výsadby stromčekov. Na tomto projekte som sa zúčastnila prvý rok a je to veľmi dobrá skúsenosť pre mňa. Tatry, to je veľkolepé miesto na Slovensku a z dnešnej výsadby ďakujem za tento projekt, no malo by toho byť viac. Tatry, to sú Slovensko, Slovensko sú Tatry. A hlavne preto, lebo si to s nami užívajú a radi podporujú takéto projekty. Aby sme odkázali budúcim generáciám, ako sa majú starať o životné prostredie a zachovávať naše bohatstvo. A hlavne ukázať svojim deťom, ako je to dôležité robiť niečo takéto pre prírodu, lebo deti sú naša budúca generácia.